basketbalisti až toľko dôvodov na spokojnosť, určite nemajú, podľahli totiž Michalovciam. V regionálnej druhej basketbalovej lige mužov investor Kings Bardejov v bielých dresoch prehral v 17. kole s Michalovcami o 7 bodov 61-68. Už polčasový priebeh i výsledok naznačoval, že Zemplínčania z čela tabuľky sa len tak ľahko nepoddajú. Kľúčovou bola tretia štvrtina, ktorú domáci prehrali o 10 bodov, čo sa im už do konca zápasu nepodarilo zrovnať. Po chybách strácali lopty a súper presne zakončoval. Ten ubránil najmä strelecky disponovaného Hríba. Dôrazní boli aj ku Zakopčanovi, čo znížilo streleckú efektivitu. Hostia predviedli niekoľko pohľadných činností i signálov a domáci Lindemann i Zakopčan dohrávali s 4 osobnými chybami. V nervóznom závere znížili na 58-65. Bodku za stretnutím dal úspešným pokusom za 3 body hostujúci Mižák. Bardejov Michalovce 61-68. V tabuľke sú v čele veterinári z Košic a Michalovce. Do konca základnej časti je ešte 5 kôl. Bardejov hrá doma 3-krát. Šancu postúpiť do finálového turnaja najlepšej štvorky by mal využiť. V prvej basketbalovej lige starších žiakov investor Kings Bardejov v žltých dresoch po 2 výhrach v Bratislave a Považskej Bystrici bol na 11. mieste v tabuľke a bilanciu si mohli chlapci napraviť na domácej palubovke, čo sa im aj podarilo. V prvom stretnutí vyhrali so susedom v tabuľke Žiarom nad Hronom o 9 bodov, 89-80. Po vydarenom polčase bol pohľadný aj ten druhý a najmä záverečná štvrtina, keď hostia sa snažili zdramatizovať záver. Durkáč s 25 bodmi a Čepiga s 20 prispeli k cennému skalpu. Nedeľnejší duel s Banskou Bystricou po vyrovnanom polčase chlapci kvalitne zvládli druhých 20 minút. Boli usilovnejší pod košmi. Jedným z rozhodujúcich momentov bol úsek hry, keď odskočili na 60-53 a neskôr viedli o 13 bodov 70-57, no najmä dve parádne trojky z rúk Čepigu. Celkovo dal 19 bodov a Paľa 17. V stredu večer si zahrajú doma so Spišskou Novou Vsou.